lasa. Keď si myslia, že klakneme, že neskončí jedného dňa, to zatmenie, mýlia sa. Oni tak moc mýlia sa. Yo! Mýlia sa, keď vravia, že z neba spadneme, ústa si zapcháme a ruky zvražeme. Mýlia sa. Oni fakt moc mýlia sa. Na zámku je oslava, ja stojím inde. Zotmelo sa, ale slnko zas vyjde. Smejem sa stále vac, jak ten čas plynie s tmy len...